Čau, zdravím všechny u dalšího dílu podcastu Schweiss Convo. Dnešním českým hostem je vzácný NFT guest Mopo, zakladatel nftspace.cz a jedním z nejviditelnějších, aspoň pro mě, postav, co se týče Bored Ape Yacht Club community. Takže moc díky za tvůj čas a jsem rád, že jsi přijal pozvání. Ďakujem za pozvanie, ja som rád, že som tu. Takže... Ale začneme úplně od začátku. Jak jsi se dostal ke kryptu? Jaká byla tvoje cesta? Tak ja som krypto sledoval už dávnejšie. V podstate, ja to vždycky tak hovorím, že keby som nehral toho Kantera a toho Quakea, tak mám toho krypta o mnoho viacej. Vtedy boli priority iné. Ale v podstate ja som krypto sledoval dlhodobo. Sledoval som samozrejme nejakých tých českých, slovenských influencerov, ktorí to proste propagovali. A bral som to tak nejako okrajovo. Každý proste mal nakúpený nejaký bitcoin, ja som ho mal tiež nakúpený, aj uložený na trezore. A v podstate tak najviac ma to potom nakaplo asi koniec roku 20 a začiatok 21, keď som v podstate tiež som pozeral nejaké video, neviem, či to bol Kicom, ktorý tam hovoril niečo o kryptopankoch, že čo za blázon je ten Petr Mára, ktorý si kúpi kryptopanka za 1 024 pixelový obrážtek, hej. A ja som vtedy vôbec nemal ako keby šajnu, že čo to je NFTčko, čo to je kryptopunk, ale to ma v podstate nakoplo, to ako to on hejtil, že som sa chcel dozvedieť o tom viac a potom som sa proste tomu začal úplne že venovať, že naplno. Takže to bol asi taký ten začiatok, no. Ten hejt od toho Kicoma bolo to moje nakopnutie a vlastne zistiť, že čo je za tou technológiou NFT, aj toho krypta, aj celkovo. Jo, k NFTčkům se určitě dostaneme, to bude takový stěžejní téma naše, ale rád bych ještě zůstal u toho Bitcoinu. Řekl bys mi, jak jsi vnímal Bitcoin na začátku a jak ho vnímáš dnes? Jestli jsi v tom měl nějakou jakoby proměnu napříč časem? Jestli ho dneska vnímáš jinak, než jsi ho vnímal dřív? Tak asi ho nie. Teraz ho vnímam tak, alebo poviem to od začiatku. Vždycky to bolo o tom a každý ten influencer československý ti to prezentoval ako nejaké sporenie, ako nejaké budúce peniaze, ako nejaký tvoj dôchodok. Hej. Ja som ten Bitcoin fakt kupoval úplne za drobné, keď to tak poviem, oproti tomu, aká je teraz cena. Ale nikdy som to nejako neriešil, nikdy som nejako nesledoval tie grafy a v podstate mal som nakúpené, mal som to uložené na trezore a neriešil som, hej. Prišiel, ja neviem, koniec mesiaca, zase som si niečo dokúpil a takto som v podstate fungoval. Čiže nevidel som v tom nejakú budúcnosť, hej. Teraz už ten pohľad mám v podstate trošku iný na to. Nemám ten pohľad ako väčšina tých Bitcoin maximalistov, že a budeme s tým všetci platiť a bude to naša budúca mena. Ale v podstate vidím tam úplne inú využiteľnosť. A tá využiteľnosť v podstate začala tým, ako začali Ordinals a Runy. Hej. Čiže zameriavam sa skôr na tú druhú využiteľnosť, ako keby tú finančnú využiteľnosť toho Bitcoinu. To ma v podstate láka viacej. Ale v podstate beriem to ako klasickú kryptomenu, či máš Ethery, či máš Bitcoiny, či máš Solano, takže je tam teraz momentálne veľký hype, vidíme to, stúpa to, ale ja si pamätám aj ten rok, asi 21 to bol rok, tiež sme november leteli do výšin, hej, a potom sme, keď to tak poviem, na jar sme všetci plakali, keď sme boli zase na 14 000. Takže tak. Je dôležité to užívať, dokud to trvá, že? Presne tak. A v podstate väčšina tých ľudí to berie ako nejaký asset na zbohatnutie. Hej. Ja to tak v podstate nevnímam. Ako je super, keď tam človek vidí, že to rastie, že má v tom väčšiu hodnotu tých peňazí, ale v podstate ja si myslím, že tá reálna využiteľnosť toho Bitcoinu ešte nám príde a na to si ešte počkáme. Takže řekl bys, že ty jsi spíš optimista, co se týče L2 postavených na Bitcoinu a vlastně přinesení jakési utility i na Bitcoinový ledger? No jasne. Ale tiež sa môžeme na to pozrieť tak, že
ako máme tu OK, Lightning Network, nízke poplatky, rýchle prevody, ale v podstate 8 rokov sa pracuje na tej Lightning Network, ale v podstate stále nie je dotiahnutá. Ale máme tu rôznych ľudí, ktorí sa tomu v podstate teraz venujú a skúšajú vlastne ako keby tú využiteľnosť toho Bitcoinu, tak ja som sám v podstate zvedavý, že kam sa to dotiahne. Ja nechcem ani predpovedať, že aká bude tá využiteľnosť do budúcna. Takže, ale teším sa v podstate na to, že nezačína sa o Bitcoine hovoriť čisto iba o digitálnom zlate a budúcej mene, ale prichádzajú tam tie utility, ako sú aj tie Ordinos, ako sú aj tie runy a všetky tieto veci okolo toho. Jo. Když jsme teď krásně navázali na utilitu, tak co líp představuje utilitu, než jsou smart contract platformy. A dneska největší smart contract platformou je jednoznačně Ethereum. Nějakou svojí adopcí do reálného světa. Solanu dneska vidíme vlastně na 3. místě, což je neskutečný run od nějakého toho pomyslného jako bottom, co byl někdy 2022. Takže jak ty vnímáš vlastně tyhle smart contract platformy osobně? Investuješ do nich třeba víc proporčně než do Bitcoinu? Tak ja mám asi väčšinu toho krypta mám v Ethereum, alebo povedzme tak, že viacej ako 90% mám Ethereum. Mám čosika Bitcoinu a Solana len čisto tak na takú špekuláciu, hej. Hrám sa teraz trošku, ja neviem, s memecoinami, tiež som sa hral tam v podstate s nejakými NFTčkami, ale ja to poviem tak, síce je Solana tretia, ale tie komplikácie, tie veci a padanie tej siete a všetky tieto veci okolo toho, ako takto si ja nepredstavujem nejakú budúcu kryptomenu, ktorá by to tu mala zachrániť. Hej. Takže ten Ether je teraz v podstate úplne, že v úzadí, hej, celý, ja to stále volám, že krypto Twitter teraz hovorí, že Ether je dead, ale ja si myslím, že jeho čas ešte len príde, hej, pretože tá jeho využiteľnosť je v podstate najlepšia momentálne, čo sa týka tých smart kontraktov v tých kryptomenách. Souhlasím, no. Víceméně Solana je teď opravdu jako meme coin kasino a to prémium, který lidi dávají do Sol tokenu je obrovský. Ale myslím si, že tady právě tratí to Ethereum v podobě jako té uživatelské přívětivosti, spíš nepřívětivosti, kýmkoliv vlastně tam L2, že jo, máš roztříštěnou tu pozornost, roztříštěný ty chainy, snažíme se to nějak řešit, ale bohužel, když to chceš dělat jako na základě nějakých hodnot, tak ty věci fakt trvají. A Solana v tomhle vlastně to single jako user experience je prostě jako dominantní, no, takže já přikládám i hodně to prémium právě tím, že pro ty uživatele ten chain obecně jako fajn, rychlej, což L2 jsou taky, ale neřešíš tam přepínání nějakých chainů a tak, takže to lidi si myslím, že naceňují tady v tomhle hodně, no. Jinak co se týče nějaké zamčené hodnoty. Áno, tu jednoduchosť oni tam proste vnímajú. A niekto ti povie, že proste tam je velikánske volume, hej, že v podstate super Solana frčí, ale to volume je tam momentálne iba kvôli tým memecoinom, hej. Ako keď si to pozrieš, tak denne vznikne 1000 plus memecoinov, hej, ktoré vôbec nedávajú zmysel, hej. Ten ošial tam je za posledné 2 mesiace fakt, že veľký. Takže uvidíme, koľko to vydrží. Tie cykly sa stále dookola opakujú. Raz máme na vrchole Ethereum, potom ide zase Solana Summer, potom máme zase Bitcoin Summer, proste stále sa to točí dokola. Proste celá tá pozornosť sa presúva vždycky iba na to, kde sú tie peniaze. Hej. Momentálne sa to najviac točí na tej Solane kvôli tým memecoinom, takže tá pozornosť je na tej Solane. Když tak přejdeme nějak tak na NFT sféru. Ty jsi říkal, že vlastně tvoje první motivace byla, že Kicom hejtil nákup Petra Máry, tehdy CryptoPunka. A pamatuješ si ty svůj první nákup NFTčka? Hej, jasne. V podstate vtedy, keď to začínalo, tak bolo milión derivátov tých CryptoPunkov. A tiež jeden prvý môj nákup NFTčka bol tiež nejaký derivát CryptoPunkov. Hej, vtedy bolo v podstate nereálne, ja si to doteraz pamätám, vtedy bola tá cena toho CryptoPunka okolo 14-15 Etherov. Hej, pri tej cene Ethera, čo bolo možno 3700, 3800,
bol vtedy, tak to boli ako neskutočné peniaze, hej. Takže kupovali sa v podstate tie deriváty, ktoré vychádzali úplne že vo veľkom. To v podstate je vidno aj teraz aj na iných chainoch. Vždycky proste, keď to NFT začína na nejakých chainoch, tak prvé kolekcie, čo sú vždycky deriváty niečoho, čo už existuje. Hej, obratené, flipnutí kryptopunkovia, ja neviem, neonoví kryptopunkovia, takže ja som, prvé NFTčko bolo tiež v podstate takýto derivát kryptopunka. Podařilo sa ti ho prodať? Nebo to malo v názve nejaký... Nie, mám ho doteraz. To sa nedalo prodať. V podstate to človek len kúpil a už mu to tam zostalo na tej peňaženke. A tiež to malo názov niečo s punkom, ale už si to presne nepamätám. Jo. No a tvůj jeden z hlavních takových, bych řekl, kroků bylo, že si koupil od Petra Máry opici, pokud se nepletu. No, to už bolo dávno. No. Ja som proste tie Bored Apes mal, ja som ich kupoval 2 dní po minte. Ja som nemal na to waitlist, takže v podstate ja som to nemintoval, ale kupoval som to 0,2 až 0,3 eteru, tie opice. A v podstate tú Márovú som kúpil, rok potom v mojom prvom nákupe, alebo tak. V podstate tá opica sa mi páčila, ja som jednu predal a v podstate chcel som ho iba zameniť za niečo krajšie. On ju vtedy v podstate listol, tak ja som sa s ním normálne spojil, dohodli sme obchod a prebehlo to. Jo. Takže odvtedy ju mám v podstate na peňaženke. Aha. Řekni nám vlastně tvoji zkušenost, jaký to je být holder vlastně Bored Ape Yacht Club. Já to pořád vnímám jako takovou ikonickou sbírku, když pominu CryptoPunky, který mimo jiné jsou teď, pokud se nepletu, taky ve vlastnictví vlastně jakoby společnosti, která vlastně Bored Apey, tak bys nám mohl říct blíž vlastně, jaký to je jako být součástí té komunity. Teď vlastně, že spustil ApeChain L2, tak celkově vlastně, jak ty to vnímáš? Tak v podstate ja ich vnímam ako takú najproduktívnejšiu tú komunitu, čo sa týka týchto NFTčiek. V podstate všetko, čo začalo, tak vychádza z toho, čo oni vymysleli. Každá tá kolekcia, nechcem povedať, že sa úplne že opičí po Bored Apes, ale v podstate oni boli tí priekopníci, ktorí proste začínali so všetkými tými inováciami v NFT. A ak si to niekto v podstate predstavuje tak, že OK, si v nejakej komunite, máš nejaké, benefity a tieto veci, OK, máš benefity, vieš chodiť na Ape Festy, vieš sa dostať v podstate k niektorým tým kolekciám, ale tie kolekcie Bored Apes nefunguje na tom, že má nejaké giveaway o nejaké waitlisty. On je v podstate založený celý na tom, na produkcii tých ľudí, ktorí vlastnia tie opice. Čiže on ako keby celé to fungovanie na tom, čo robia tí ľudia, ktorí tie opice vlastnia. Preto my vidíme v podstate strašne veľa produktov, ktoré sú s opicami. Vidíme strašne veľa kolekcií od tých ľudí, ktorí vlastnia tie opice a v podstate celé to je založené na tom, že tá komunita tvorí ako keby ten obsah a má tú podporu od tej Yugi a pracuje v podstate ako keby na ich pozadí. Ono sa to proste ťažko vysvetľuje, že aké sú tie benefity, ale v podstate keď ten človek tú opicu vlastní a tak ako ja, že som tam úplne od začiatku, tak ja mám na to iný pohľad ako niekto, kto proste príde, flipne ho za jeden ether a ide ďalej. On tam v podstate nevidí. Ja poznám tých ľudí, ktorí vlastnia, poznám niektorých aj normálne IRL, keďže sa stretávame na tých Ape Festoch, takže tá komunikácia tam prebieha medzi nami. Vieme si pomôcť medzi sebou, vieme sa dostať nejakým veciam dopredu, takže ako tá komunita tam je veľká. Ja som vo viacerých týchto NFT projektoch, či sú Pudgy Penguins, to sú tiež ďalšie také, jedny z takých veľkých, tam je tá komunita tiež super, oni tiež pracujú, makajú, však v podstate ľudia to môžu vidieť hlavne skrz tých ich plišakov. Ale nedá sa to porovnávať v podstate s tým Bored Apes. No. Je to proste iný level.
Když pak vidíme, že i třeba ty jsi zmínil PUBG, že taky vlastně budou mít svůj chain a teďka svůj vlastní metaverse vlastně nad ZK Stackem, tak vidíme nějaký trend, i ApeChain vlastně L2, že tyhle ty jako silnější komunity hledají nějaký způsob, jednak jako mít custom prostě jako space, nějaký jako chain, který bude sloužit na jejich účely, a jednak, že všichni míří do metaverse, nějaký jeden společný prostor, kde mít entertainment, gaming, nějaký prvky AI, cokoliv, zábavy. Jak ty vnímáš vlastně tady tohle, jestli je to pro tebe taková jako endgame vůbec toho, jak budovat tu komunitu, jak jim přinést prostě nějakou zábavu a víceméně dostat na nějaký jedno místo digitální, který se pro ně může stát jakýmsi středobodem prostě pro ten digitální jako prostor. No tak jasne, tých metaverzov je v podstate viacero. Veľa sme ich už zažili, či sme zažili Decentraland, či sme zažili v podstate Sandbox. Hej, bolo ich viacej, boli to také tie prvé pokusy a tak ako si aj hovoril, tak každá tá komunita chce mať v podstate ako keby svoj vlastný metaverse a buduje ten svoj vlastný metaverse. Každý to má v podstate trošku úplne špecificky nastavené a snažia sa, momentálne skôr je to zamerané na ten gaming, keď to tak poviem. Každý v podstate chce mať nejaký gaming v tom svojom metaverze. Teraz Bored Apes sa vydali trošku aj iným smerom. V podstate minulý týždeň sa prvýkrát dalo vyskúšať, ono sa to volá, že Bubbles, niečo podobné ako Twitter Spaces, čiže priamo v tom other side metaverze si vieš v podstate otvoriť ako keby roomku, ktorá sa volá Bubbles, hej, a tam medzi sebou komunikujete, čiže oni skúšajú rôzne tie platformy, ako vedia tých ľudí pospájať, hej. Čiže nechcú sa zamerať iba na to jedno, že budeme tam mať gaming a bude sa tam niečo hrať, pretože vidíme to aj u tých Bored Apes, hej, vytvoriť metaverse to proste nie je záležitosť jedného roku. Od Other Side Mintu máme v podstate už asi 2,5 roka, hej, a my ako vlastníci Bored Apes sme mohli párkrát vstúpiť do toho Other Side. Ako môžem povedať, že je to fakt, že na vysokej úrovni. Ten level, či už grafický, či už premakania tej komunikácie, tej stability, toho množstva ľudí, ktorí sa tam dokáže pripojiť súčasne, je akože fakt, že brutálny. Ale to si môžeme povedať na rovinu, my sme niekde na začiatku, hej. Či bude funkčný ten metaverse o rok, o dva, to ja si neviem, vôbec neviem ako keby odhadnúť, pretože vidím za tým, že je fakt, že veľa práce. No a ten Web3 svet je v podstate strašne rýchly, všetci chcú mať všetko hneď a podľa mňa, keď chceš mať dobrý produkt, tak to chvíľočku trvá. A my teraz v podstate tento posledný rok už sme boli asi 4 alebo 5 krát v tom Other Side. Takisto, keď minulý rok napríklad sa dalo to Other Side vyskúšať priamo na Appfeste, zahrať si ho, takže ako bude to super, je to velikánske a takisto tá Yuga to zase začína stavať na tom, že vytvorila v podstate platformu pre creatorov, ktorí si budú vytvárať v podstate v tom ich metaverze ako keby svoje vlastné lokácie a všetky tieto veci. Čiže v podstate oni im dajú im program na vytváranie v podstate jednotlivých tých objektov a tých vecí. Hej. Ono sa to momentálne testuje, oni tam majú asi 100 ľudí teraz beta testingu a tí vytvárajú v tom Other Side nejaké svoje lokácie a čo sme mali už aj možnosť vidieť a vyskúšať, tak ako fakt, že to vyzerá brutál a Yuga zase stavia na tom, že nejaká časť bude vytvorená ňou, ale povieme to tak, že 90% bude od ľudí, ktorí vlastne Bored Apes a sú tí kreatóri. Hej. Pudgy Penguins tí tiež v podstate robia ten svoj metaverse, to sa tiež dalo v podstate vyskúšať, zahrať. Je to zase, mne to príde tak, že je to na také mladšie publikum mierené, tým aj ako vyzerajú tie Pudgy Penguins, aj všetko, takže je to na také mladšie publikum riešené, ale tiež je to zatiaľ momentálne vo fáze, že je to ako keby nejaká hra, gaming. Hej? Čiže zase príde podľa mňa nejaké obdobie a
a niekto vymyslí v podstate ďalšiu utilitu pre ten metaverse. A uvidíme, no necháme sa prekvapiť, ale beh na dlhé trate, no. Jo, já to vnímám jako podobně, že ten trend víme, že je fakt ten metaverse a to, že ti uživatelé víceméně spolu vytváří ten digitální metaverse, že jo? Máš nějaký AI nástroje na to vytvářet tam přesně prostory, hry, předměty, postavy, víceméně cokoliv, to je jako hodně silný. Jaký další trendy ty osobně vnímáš, že už třeba jako se objevují, ale ještě jako je nemáme v rukou, že ještě je prostě nemůžeme jako si osahat, vyzkoušet, ale ty to třeba vnímáš, že to má veľký potenciál. Tak zapája sa, tak ako si spomínal, tá AI sa veľmi zapája do týchto vecí. Vidíme ich aj v tom metaverze, vždycky tam máš už aj nejakého pomocníka AI, s ktorým vieš v podstate spolupracovať. Druhá vec sú vlastne tieto chainy, ako je napríklad aj ten Ape Chain, že v podstate vytvoria si svoj vlastný chain, malé poplatky, veľká rýchlosť, budujú na tom Ape Chaine, všetko máš v podstate na tom Ape Chaine. To isté v podstate robia aj tie Pudgy Penguins, ale ako ten ich chain ešte v podstate nevyšiel, ono sa hovorí, že by mal výjsť niekedy začiatkom roku 25, tak uvidíme, to bude tiež zaujímavé. Tuto je v podstate tie Bored Apes ako keby zase nastavili ten trend, že oni boli tí prví, ktorí to spravili a už tam vidíme, že veľa tých NFT kolekcií v podstate prechádza na ten Ape Chain. Hej, či to je v podstate Punk Comics, tí v podstate s tou svojou hrou Battleton prešli. Takisto Chimpersovia mali exkluzivitu, že budú proste robiť na base chaine. Hej, momentálne tiež už prechádzajú na Ape Chain. Takže proste a teraz posledný mesiac po v podstate vpustení toho Ape Chainu, tak vidíme, že aj tie NFTčka, aj tie memecoiny a všetky tieto veci na tom Ape Chaine proste teraz idú a krčia. A keď si to človek vyskúša, tak uvidí, že proste tie poplatky sú úplne že minimálne a tá rýchlosť je fakt, že neskutočná. A to sa nedá ako keby porovnávať so Solanou, ja to už využívam mesiac a ja som ešte proste nepadlo to, hej. Beží to na arbitre a je to fakt, že super. Šlape to, je to rýchle, poplatky sú v podstate nula. Hej. A tiež vymýšľajú teraz viacero rôznych utilít. Naposledy tento týždeň ohlasili presun si ApeCoin, Ethereum alebo USDT na Ape Chain a v podstate nič s nimi nerobíš a automaticky ti to generuje ďalšie peniaze. Hej. Je tam nejaké zúročenie, takže oni sa snažia tých ľudí natiahnuť na ten Ape Chain a hlavne aj tých tvorcov, ktorí tam teraz momentálne budujú. No. Jo, to je super. Tenhle vlastně koncept to, že ti to generuje yield, jenom když tam máš peníze, jsme viděli poprvé, si myslím, u Blastu. Je super, áno, to bolo prvý. Že i Ape Chain. Len Blast už máme v podstate, ten je dead. Hej. Tí to v podstate, tak ako to mali super našlepnuté, tak to proste utopili a koniec. Hej. To už neobžije, to už je hotové. To bola to premrhaná príležitosť. No. Jak jsi mluvil teďka o tom Ape Chainu, kdyby si někdo chtěl ten ekosystém vyzkoušet, klidně zmíň nějaký platformy, které bys doporučil objevit nebo vyzkoušet? Tak v podstate stačí ísť normálne na Twitter ApeCoinu a v podstate tam sú všetky tie potrebné utility, ktoré potrebuješ, či už portál na to, aby si previedol z klasickej Ethereum siete tie svoje prostriedky na ApeChain sieť, hej. Čiže majú tam vytvorený vlastný portál, tie poplatky sú tam fakt, že minimálne. Takisto je tam v podstate bridge, kde môžeš viacero tých coinov, či už ja neviem Solanu vieš previesť do ApeCoinu a týchto vecí. Takže najviac je asi to a potom keď chceš nejaké tržište alebo niečo také, marketplace v podstate, tak Magic Eden, hej, Magic Eden bol prvý, čo vlastne podporoval ApeChain a vlastne všetko sa teraz okolo ApeChainu a tradovania sa deje v podstate na Magic Edene. A čo sa týka memecoinov, tak to je Ape Express, má sa mi dá, že ape.express, hej, a tam v podstate si vieš vytvoriť aj svoj vlastný memecoin, ale tradujú sa tam normálne aj memecoiny, ktoré sú už vytvorené. Hej.
Jo. Tiež je to v podstate o tom, že 99,9% sú blbosti, pretože s nejakým vkladom fakt smiešných $100 vieš aj ty vytvoriť memecoin, ale potom sú tam normálne také tie, ktoré tam vznikli úplne na začiatku, držia sa, tradujú sa a to volume je tam veľké. A hlavne ľudí to ťahá, pretože tie poplatky sú tam úplne že minimálne, tá stabilita siete je dobrá a rýchlosť je fakt, že neskutočná. Nestíhaš proste, no, keď ideš aj nejaké NFTčko, ktoré proste sa mintne a potom sa začne predávať na sekundári, máš proste problém naklikať to NFTčko, ktoré chceš kúpiť, pretože to tak rýchlo mizne z tých stránok. Nie je to ako v podstate na Ethereu, že bum, bum, bum a čakáš 20 sekúnd, aby ti potvrdilo transakciu, tuto v priebehu 1 sekundy máš vyriešené všetko. Jo. Ako odporúčam, nech si ľudia vyskúšajú a uvidia, že tá rýchlosť aj tá stabilita je tam super. Musím taky ještě vyzkoušet. Mám to v to-do listu, zkusit ApeChain, zatím jsem se k tomu ještě nedostal. Jednu z otázek, co jsem tady měl, bylo, z čeho si aktuálně nadšenej, co tě tak baví sledovat, ale předpokládám, že by odpověď se vrátila k ApeChainu. A nebo ještě máš něco, co tě tak baví? Sledujem to. Ja v podstate tým, že my pracujeme aj v podstate na NFT Space, tak sledujem v podstate stále novinky a všetky tieto veci. My to pridávame na tú našu webovú stránku, aby ľudia boli informovaní, pretože v podstate, čo sa týka NFT, Web3 a Metaverse, tak neexistuje v Čechách a na Slovensku nejaká stránka, ktorá poskytuje tieto informácie, takže ja dosledujem v podstate Twitter aj všetky novinky, čo sa týkajú NFT a Web3. Pridávame to k nám vo forme článkov. Takisto tá naša Discordová skupina, riešime nejaké veci, pomáhame si navzájom, riešime nejaké waitlisty proste pre tú našu komunitu, aby sa vedeli k niečomu dostať skôr, takže toto v podstate, tie novinky, sledovanie toho trhu. Samozrejme, keď to letí, tešíme sa, keď to neletí, tak si všetci ponadávame, ale tak to je klasika. Jo, to si přesně narazil na další otázku, co tady mám, a to je víceméně, co tě vedlo k založení NFT Space. Bylo to právě to, že si neměl nějaký jednotný místo pro nové informace ohledně NFTček? Že to tady chybělo? To ani nebolo tak. Ja som v podstate, ono to bolo celé tak, že ja som mal takú svoju malú komunitu na Telegrame založenú, asi 30-40 ľudí, a písali sme si o NFTčkách, hovorili sme si, čo sa kedy mintuje, čo sa chystá, všetky tieto veci. Potom ja som sa v podstate spojil s CryptoSTPN a dohodli sme sa, že založíme v podstate komunitu, presunieme to na Discord a budeme v podstate ako keby vzdelávať tých ľudí. Nás v podstate srala jedna vec, tak ako to existuje doteraz, je 1 300 000 všelijakých platených skupín, kde si musíš platiť nejaké členstva a blbosti a oni ti reálne v podstate neposkytujú nič výnimočné, Sú to všetko iba kopy z Twitteru, z nejakých noviniek a týchto vecí. Takže my sme sa rozhodli, že založíme v podstate komunitu, ktorá bude proste zadarmo pre všetkých, kde si tí ľudia budú pomáhať a my ich budeme v podstate ako keby vzdelávať v tom Web3, NFTčkách, kryptomenách, budeme ich vyvarovať pred všelijakými týmito skémmi a hovadinami. A v podstate to bolo také nakopnutie, že proste neprišli sme na tých ľuďoch zarábať, robíme to všetko za free v rámci nášho voľného času, každý sa tam môže pripojiť, každý s nami môže pokecať a keď vieme pomôcť, tak pomôžeme a nikdy si nič za to sme si nepýtali, ani si pýtať nebudeme. Čiže v podstate my sme chceli tých nováčikov v podstate ochrániť pred, poviem to kvázi, že podvodmi, ktoré sa tu diali, pretože bolo fakt, v tom 21 bolo 1 300 000 tých všelijakých skupín, ktorí ti dávali signály a hovorili ti toto kúp, tamto kúp, a to nefunguje. Každý, kto sa do takej skupiny pripojí, je tam, 3 mesiace a potom ho to prestane baviť, pretože tá návratnosť tých peniazí tam je 0.
to je nereálne. Toho si cením, že ta motivace není finančního rázu, ale spíš takový favor pro komunitu. To je super. Jo. A preto my sme potom aj založili v podstate tú stránku, pretože nie je veľa ľudí je takých, že idem si písať na Discord a tam si budem niečo hľadať a prepínať sa do Twitteru. Tak preto sme založili aj tú webovú stránku, kde v podstate si vieš v češtine prečítať tie veci, hej. Veľa ľudí, ja to poviem tak, že nie je dobrý v tej angličtine ani. Ja nie som nejaký, že super dobrý v angličtine, ale viacero ľudí si to prečíta v tom svojom rodnom jazyku, ako keď im to niekto v podstate niekde postuje do nejakého chatu po anglicky, tak nikoho to nezaujíma. A my sa to snažíme tam vždycky proste popísať a vysvetliť úplne jednoducho, žiadne nejaké komplikované veci. Čiže aj u nás na tej stránke si vieš v podstate nájsť od toho úplného základu, že ako si založiť peňaženku, ako sa vyvarovať skémom, úplne jednoduchým spôsobom s obrázkami. Takže, a majú to v podstate v češtine. Hej. Čiže Česi a Slováci majú v podstate takú možnosť naučiť sa niečo o tom a pozrieť si nejaký návod, ktorý nie je v angličtine. A plus ten support v podstate ako keby na Discorde, keď niečo neviem, tak sa opýtam. A či už odpoviem my, alebo je tam veľa chalanov, ktorí v podstate sa tomu rozumejú, nikoho nechcú oklamať, hej, tak vedia pomôcť v podstate aj v tom čete na tom Discorde. Jo, máte to jinak i moc pěkně zpracovaný, musím říct. Určitě to pak přeložím i pod video. Tak bych na závěr probral víc takový jako asi vizionářský věci. Jo? Viděli jsme 2021 prasknutí té NFT bubliny, která prostě musela přijít, protože jak už si sám řekl, většinou ten filtr je fakt neúprostný a přes 90% prostě těch projektů jako jim neprojde. Ale ty dobrý projekty tu zůstaly. Myslím si, že z toho vzešly silněji než kdy předtím. Vidím prostě Pudgy Penguins ve Walmartu, další partnerství Doodles, tak spolupracuje s McDonaldem, že jo. Bored Ape, zase mají spoustu projektů prostě jak už bočních, nebo že udělali akvizici třeba těch jako punků, takže to jsou velké věci. Vidíme i velké instituce, které prostě přichází, ať už jako investičně, nebo že právě se chcou podílet na tom metaverzu, Ready Player One, třeba z Futureverse a tak dál. Myslíš si, že přijde další podobná vlna, jako jsme viděli mány v roce 2021 na NFTčkách? No, myslím si, že taký ošial už nebude, pretože to, myslím, že sa to alebo zopakuje sa to, ale nebude to v takom objeme, ako to bolo vtedy. Hej. Vtedy to bolo nové, bola to novinka, bolo tam strašne veľa peňazí sa tam točilo a tí ľudia do toho naskočili. Hej. Veľa ľudí ti teraz povie, že tie NFTčka sú mŕtve. Ako áno, ten objem tých obchodov v podstate padol, ale oni sa obchodujú stále. Stále sa obchodujú, stále vznikajú nové NFT kolekcie. Hej. Len už to nie je v podstate pod tým pozlátkom toho mainstreamu, ktorý to v podstate propagoval, lebo si vedel o tom prečítať úplne, že všade. Hej. Teraz máš v popredí Bitcoin, samozrejme začal stúpať, 2 roky sme o ňom nepočuli, žiadne médium o ňom nepísalo, teraz si otvoríš iDnes, aktuality na Slovensku alebo čo a už vidíš, že Bitcoin raketovo rastie, potom si pustíš správy, ty kokšo a odborníci ti tam rozprávajú, aké to je neskutočné, ako letíme. Hej. Možno príde na začiatku roka 25 výplach a zase bude 2 roky ticho. Hej. Čiže to sú v podstate také vlny, ktoré sú tam. Hej. Takisto do toho krypto idú tie veľké inštitúcie, takisto do toho NFT idú tie veľké inštitúcie a hľadá sa v podstate tá reálna využiteľnosť pre bežných ľudí v tom NFTčku. Lebo vždycky to musí nejako začať. Hej. NFTčko začalo nejakými obrázkami, blbostiami, hej. Ale podľa mňa tá reálna využiteľnosť ešte len príde. Jo. Uvidíme. Hej, ale ako je už veľa spoločností, hej, sú letecké spoločnosti, ktoré v podstate majú lístky na lietadlo ako NFTčko, hej. Takisto ja neviem, Adidas, Nike, Gucci, hej, majú nejaké tie svoje produkty ako NFTčko a vieš ich využívať, ja neviem, Vuitton, proste je ich veľa tých spoločností, ktorí do toho naskočili. BMWčko, hej, keď poviem, čo spolupracuje s Bored Apes,
tiež v podstate Mercedes má tiež svoju vlastnú kolekciu. Je toho veľa a nie je to len o tom, že máš veľakrát nejaký ten obražtek, ale v podstate oni sa snažia do toho zapojiť aj nejakú tú využiteľnosť. Hej. A v podstate teraz je to momentálne o tom, že buď máš nejakú zľavu na niečo máš prednostný prístup, vieš sa k niečomu dostať skôr, hej. To je ako keby úplne ten začiatok toho. Ale ako sa to ďalej vyvinie, uvidíme. Ale je super, akože do toho tie veľké firmy naskakujú, hej. Super ma ako prekvapilo teraz fakt, že tí Doodles, tí McDonald, to ako super. Nečakal som napríklad, že McDonald's si Twitter banner zmení za Doodles banner, ako super. Ja si myslím, že to je fakt, že veľký krok. Hej, je to o papierovom poháriku, ale niekedy to začína tým papierovým pohárikom a potom to ide ďalej. Takže... Jo, úplně souhlasím, no. Jako přesně ty si tu zmínil dobře i ten ticketing, prostě na koncerty už vidíme, že prodává jako NFTčka, no, to je super využití a ještě jich si myslím spoustu uvidíme, takže ono je to tak, že ta technologie zůstává, akorát, že lidi rádi většinou dávají ten příklad z té opačné strany, jako co se nepodařilo, že jo, to zní vždycky líp, jako kdo si koupil něco za $1,5 milionu a dneska to má cenu 0. Jo, přesně, no. Ano. Já bych se ještě rád tady dostal k Ethereum, protože Ethereum poslední dobou, ty si to i sám dobře řekl, že je takový jako prostřední dítě, jo? Že máme Bitcoin, který už dneska ty instituce adoptují víceméně na bázi, hele, má to prostě kapitalizaci 10 co zlato, je to nějakým způsobem digitální zlato, OK, je tam prostor 10krát v rámci 10, 15, 20 let, fair enough, pošlete tam $100 milionů třeba, jo. Hodně jsem to zjednodušil, jak se asi baví v těch fondech dneska. U Ethera stakeovaný ETF zatím nemáme, snad přijde. Je to pomalý, je to roztříštěný. A pak tu máme Solanu, která je rychlá, je to další jakoby typ blockchainu a tak dále. A Ethereum je dneska vlastně v pozici, že si musí obhajovat to, že napůl pro někoho, kdo to tak vnímá, jsou to peníze, napůl je to ta programovací platforma, která se snaží škálovat, což se daří. Jak ty jakoby se vyrovnáváš s tím, že spoustu lidí do toho Ethera víceméně kope a ty argumenty víceméně, když chceš, tak si tam jako najdeš vlastně na té protistraně. Jak ty vnímáš dneska pozici Ethera? Tak v podstate teraz všetci do neho kopú pretože zaostáva za tým Bitcoinom, hej, ale za tým Bitcoinom zaostávajú v podstate teraz momentálne všetky kryptomeny. Hej. Ethereum sa, keď to tak poviem na tom grafe, tak sa ťahá stále niekde do boku v jednej úrovni, skáče tam v podstate od 2700 po 3400 a stále beháme hore, dole. Áno, ľudia na to nadávajú, je to pomalé, je to staré, Vitalik je pomalý, dlho mu to trvá, kým v podstate spravia jednotlivé tie updaty, hej, ale v podstate to nie je kryptomena, ktorá zostala niekde aj nepovšimnutá. Proste oni na nej pracujú. Ja nie som nejaký programátor alebo čo, ale myslím si, že fakt, že reálne to tak trvá, ako im to tak dlho trvá, v podstate ten vývoj jednotlivých tých ďalších updateov toho chainu. Takže ja nemyslím, že nám ide teraz ako keby zakapať Ethereum. Vidíme hlavne tie L2-kové vrstvy, ktoré sú na tom Ethereum a tie proste idú. Hej? A tým gas tokenom tam bude vždycky ten Ethereum. Takže vždycky, keď budeš chcieť vstúpiť do tej L2, potrebuješ ten Ethereum. Takže to nezakape. To, že on teraz momentálne fakt, že zaostáva, OK, zaostáva. Včera v podstate z 2800 vystúpal na 3400, otvoríš si Twitter a v podstate let's go, ideme, sme back. Dneska to padlo o $100 a už zase si to číta, že Ethereum je dead, hej. Takže ja toto takto neberiem. Hej. Ja mám gro toho portfólia, mám v Ethereum, ja vidím tu jeho využiteľnosť. Tá jeho využiteľnosť je fakt, že veľká. Hej. A myslím si, že nedobehne nikdy ten Bitcoin, to si povedzme na rovinu, hej, ale tá jeho využiteľnosť tu bude stále, tá jeho cena v podstate tiež možno, že pôjde hore, hej, len treba to proste čas. A páči sa mi na tom, že bežia na tom tie L2 vrstvy a tie sú fakt, že využívateľné.
A kebyže sme v podstate férovi, tak si môžeme načítať HA volume, Arbitrum volume a ďalších tých L2 volume spolu s Ethereum a dostaneme sa úplne niekde inde, hej. Ale takto v podstate vnímané nie je, no ale že by to malo skončiť, alebo že teraz padneme a ideme na nulu z Ethereum, nie. Ako, keď aj sa pozrieme teraz na ETF-ka, tak Bitcoin ETF-ka sú v hľadačiku, tam je proste to volume brutálne. Ethereum, to je na nule, niekedy to je v mínuse, fakt je to hrozné. Myslím si, že keď príde fakt ten staking do toho ETF, tak tomu pomôže, pretože reálne tí ľudia si tam vložia tie peniaze a bude im to generovať nejaké proste percenta, ktoré v banke nedostanú. Tak uvidíme, no. Počkáme si, no. Ale hovorí sa zase, že Solana nabehne na ETF-ko, takže bude to zaujímavé, no. Bude to zaujímavé, no, ako sa to rozdelí potom ten podiel na tom trhu. Určitě, no, zajímavý to bude, ale myslím si, že minimálně tak, jak to vidíš ty, to vidí spoustu lidí, včetně mě, včetně institucí, který zatím ty produkty hlavní směřují tam, kde je největší likvidita, kde je ta největší bezpečnost, což je prostě to Ethereum, že? A vidíme, že příští rok se má spouštět Swift, má se spouštět Visa, tyhle dva obří jako finanční giganti vlastně spouští platformy, kde budou jejich klienti schopni issuovat, vlastně vydávat stablecoiny, dluh, víceméně jakýkoliv produkty jako on-chain a začínají prostě s mainnetem Ethera, že? Takže Ethereum víceméně i tím, že není nejlepší technologie, tak to může vyhrát... Nezačínám to na Solane, no. Jo. Že to může vyhrát tím network efektem a fakt jako to likviditou, která je obrovská. A ta bezpečnost tam hraje velkou roli. Pokud máš větší peníze v kryptu, tak držet všechno na Solaně, já bych to neudělal. No. Hej. Tak každý má preferované nejaké to krypto, hej. Ja nemám ani tak, že úplne, že preferované. Sledujem to všetko všeobecne a tak, ako som to hovoril aj na začiatku, mňa bavia tá využiteľnosť tej kryptomeny do budúcna, hej. Či už je to Bitcoin, či už je to Ethereum, hej, že neriešim to v podstate ako nejaké platidlo, hej. Keď toto niekto rozpráva, že budeme s tým o 10 rokov platiť a to bude mena, nie, chlapci, nie. To o 10 rokov nebude, to ako zabudnite, hej. Alebo keď počúvam také tie vyjadrenia, ja to neporovnávam z USDT, mne je jedno, akú to má cenu, ja platím Satoshi. Nie, to sú bláboli. Vždycky to musíš do nejakého páru tej reálnej meny, ktorá je, dať, aby si vedel určitú hodnotu, ktorú zaplatíš. Takže OK, ak sú nejakí takí frajeri, rád niekomu natočím espresso a ponúknem mu ho za 1 bitcoin, ale myslím si, že pošle mi pár satoshi, lebo si to preráta cez tie doláre, takže... Jo. Takže to sú len také tie reči, ako... Vždycky to bude do nejakého páru, pretože potrebuješ určiť tomu tú hodnotu, hej. Teraz ten pár je BTC USDT, takže ten pár tam je a ten určuje hodnotu toho Bitcoinu. Hej. Vždycky to musíš na něco vstáhnout, no, určitě. Áno, presne to musí byť s niečím vždycky spárované. Jo. Mám tu na tebe poslední otázku. Kdyby si mohl něco předat novým lidem, co přicházejí do krypta ze svých zkušeností, které si nabral, jaká věc by to byla? No tak určite v podstate na začiatku si to naštudovať. Hej. Nie bez hlavo proste do niečoho skočiť. Tak ako to hovorím, že teraz sa to začína zase objavovať v mainstreame. Hej. Všade čítaš, Bitcoin rastie a veľa tých ľudí proste si prečíta ten článok a pozrie si, že ty vole, ono to narastlo z 40 000 na 100 000 a to prešlo iba pol roka. No tak ja do toho skočím, pretože to za ďalšieho pol roka narastie takisto. Nie, toto proste nefunguje. Ako náhle sa to začne objavovať v tom mainstreame, tak ja to vždycky tak hovorím, že top je tu. A začnú do toho naskakovať tí ľudia, ktorí v podstate na tom prerobia tie peniaze a oni to potom hejtia. Čiže v prvom rade potrebuješ si naštudovať,
prečo to kupuješ, na čo to kupuješ, za akým účelom to chceš, čo s tým chceš robiť, či chceš iba na tom zbohatnúť, alebo chceš vidieť aj to pozadie toho celého, čo sa na tom buduje, aká bude toho budúca využiteľnosť. Určite sa obrátiť na niekoho, kto sa tomu venuje, alebo si proste prečítať nejaké veci ohľadom toho a neveriť na nejaké falošné signály a veci a referál kódy a blbosti, ktoré ti niekto poskytuje, aby si sa, poviem to, že pripojil na Binance a máš o 5% viacej vkladu. Hej, ten človek, ktorý ti ten referál dal, má 15% ďalší z teba, takže vieš si všetko vytvoriť sám, vieš si všetko sám naštudovať, vieš si tie veci dohľadať a nerob to proste bez hlavo. A keď nevieš, tak sa proste porad s niekým, kto sa tomu venuje, aby ti to vysvetlil a pochopil si v podstate ten princíp celého toho. Čiže žiadne bezhlavé naskočenie. To je krásný. Na závěr zrovna, když máme vrchol bull marketu pro lidi, co to zažívají třeba poprvé, nebo právě tak se dozvídají o kryptu, tak super. Mopo, děkuju moc za tvůj čas, za tvůj vhled. Moc rád tě tu budu mít někdy v budoucnu a tak se daří. Díky. Ďakujem za pozvanie a nie je problém. Rád prídem znova. Díky, měj se. Čau, čau. Čau.